Máme tu piatok a to znamená ďalší diel našich vilkovín. V dnešnom dieli sa pozrieme na futbalové fakty a zaujímavosti z predošlého týždňa. Nebudú chýbať aj prestupy európskeho deadline, rôzne vyjadrenia a citáty, program Čechov a Slovákov v boji o euro a v závere si posvietime aj na menšie prestupy, ktoré sa stihli udeť pred záverom prestupového obdobia. Veď vedeli ste, že klub menil Alen Halilovič, Mário Lemina či Čechom veľmi dobre známy Viačeslav Karavajev, no a utrlo sa aj stát René. Veď uvidíš. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Naše v úvodzovkách športovej noviny začneme klasicky prestupmi. Veľkú posilu hlási francúzske PSG. To získalo do svojich radov zlého muža z Interu Maura Icardiho. Tento argentínsky útočník tak rozšíril ofenzívnu silu Parížanov. Najvyššie v klube ostal Neymar a tak bude zaujímavé sledovať, ako bude francúzsky celok nastupovať. Icardi je fantastický koncový hráč, ktorý v drese Interu nastrelal v predošlých rokoch 124 gólov v 219 zápasoch. Dvojnásobný najlepší strelec série A bude vo francúzskom celku rok hosťovať, následne disponuje PSG aj opciou vo výške 70 miliónov eur. Icardi od svojho debutu v série A, ktorý prišiel v sezóne 12-13 ešte v drese Sampdorie, najlepším strelcom talianskej ligy. Dám do toho v srdce a dušu, aby som môjmu novému klubu pomohol ísť čo naďalej vo všetkých súťažiach. Ďakujem PSG za dôveru, ktorú vo mňa vložili, vyhlásil Icardi. Do hlavného mesta Francúzska prichádza aj trojnásobný víťaz Ligy majstrov Keylor Navas, ktorý tak zalepí dieru za Gianlu Buffonom. Som veľmi šťastný, že som sa upísal PSG. Po mojich skúsenostiach v Španielsku prichádzam do Francúzska s veľkými očakávaniami. Zhodnočil svoj 15 miliónový prestup Keylor Navas. Súčasťou transferu bolo aj hosťovanie Areolu v Reále Madrid. Mimochodom na vás tak stal po Joelovi Campbellovi, Johnovi Ruizovi, Davidovi Ramirezovi a Jelcinovi Tejedovi piatým kostarickým futbalistom v Ligue 1. Ďalšou zaujímavosťou je, že spomedzi všetkých brankárov za posledných 10 edícií Ligy majstrov, ktorí odchytali aspoň 30 zápasov v Líge šampiónov, inkasoval Keylor na vás len 35 gólov. Pri týchto podmienkach má lepšie štatistiky len Sirigu a Jan Oblak. Spomínate si na výmenu Sanchez Mkhitaryan? Asi áno, pretože sa udiala len pred rokom a pol. Celá výmena vyznie s odstupom času dosť nevydarene. Po tom, čo z Manchester United odišiel na hostovanie do Interu Alexis, postihol podobný osud aj Henrika Mkhitaryana, ktorý pre zmenu bude hostovať v AS Rím. Aj keď som označil Mkhitaryana za nepodarený obchod, začím si stojím? Vedeli ste, že od jeho debutu v drese Gunners nezaznamenal žiadny hráč vo všetkých súťažach viac asistencií ako práve Miki? Zhodne 12 asistencií mali ešte Lacazette a Iwobi. Svoj klub podľa očakávaní menil aj Radamel Falcao. Ten svoj odchod naznačil už oveľa skôr, no a príchody Beniedera, Jedera, či Žána Kevina Augustína boli akousi prípravou na odchod kolumbijského 16-kového zabijaka. Falcao opúšťa monako po šiestich rokoch, z ktorých dve sezóny hošťoval v Anglicku. Za kniežata odohral teda počas 4 sezón 140 zápasov, v ktorých nastrelal 83 gólov. S monáckým klubom sa v sezóne 16-17 stal francúzsky majstrom. Radamel Falcao napísal veľmi peknú stranu v histórii AS Monako. Jeho talent a odhodlanie prispeli vo veľkom k úspechom AS Monaka. Želáme mu veľa úspechov v jeho ďalšej kapitole, ktorú si chcel vyskúšať. Znelo na oficiálnej stránke klubu. Do klubu stále prezmenu zmenu vrátil defenzívny záložník Bakajoko, ktorý naposledy hošťoval z Chelsea v AC Milano. Londýnsky celok ho poslal späť do Monaka, z ktorého ho vykúpili za 40 miliónov eur. Bakajoko ide hošťovať, Monako má však zmluve aj opciu. S posilami pokračovalo aj milánske AC. To získalo na konci prestupového obdobia do svojich radov ofenzívneho záložníka Ante Rebiča z Frankfurtu. Nemeckému celku sa tak po jednej sezóne rozpadla celá ofenzíva Jovič a Rebič, ktorý klub opustili po jednej úspešnej sezóne. Chorvátsky ofenzívny záložník, alebo ak chcete tak second striker, bude na San Siro len dva roky hosťovať. Prípadnú opciu kluby nepotvrdili, no médiá uvádzajú, že by tam mala byť. Rebič je hráčom, ktorý bude dokonale pasovať do Gianpaoloho 4-3-1-2 bude tá pomyselná jednotka medzi trojicou záložníkov a dvojicou útočníkov. Podobnú pozíciu hrával aj vo Frankfurte, tam však pri rozostavení 3-4-1-2. Rebica v peknom svetle previedol už na majstrovstvách sveta, v minulej sezóne Bundeslíky zaznamenal 28 zápasov, 9 gólov a 4 asistencie. Len nedávno sme informovali o podpise zmluvy Martina Škrtela s Atalantou a už o 3 týždeň neskôr musíme skonštatovať, že slovenský futbalista po vzájomnej dohode ukončil pôsobenie v talianskom klube a opísal sa tureckému Istanbulu Bašak Šehir. Za odchodom slovenského stopera má byť problém s adaptovaním sa na hru Atalanty, ktorá chce hrať na troch stopérov, čo Martinovi už nevyhovuje a nedokázal by tak talianskému klubu pomôcť. Martin si tak miesto skupinovej fázy Ligy majstrov zahra v úvodzovkách len skupinu Európskej ligy, kde sa turecký celok stretne s Menchengladbachom, Wolfsbergom a talianským AS Rím. V hlavnom meste Talianska však už nebude minimálne ďalší rok pôsobiť Patrik Šik. Ten sa po rekordnom prestupe do väčšného mesta vydal po dvoch rokoch do nemeckej Bundesligy, konkrétne k aktuálnemu lídrovi Lipsku. Cíkl som, že potrebujem zmenu. Nebol som v Ríme úplne šťastný, vedel som, že potrebujem zmeniť klímu. Ak sa mám niekde posunúť, Potreboval som sa niečím nakopnúť. Toto je ideálny krok, vyhlásil Šik. V nemeckom celku ho čaká konkurencia v podobe Wernera a Polsena v dvojčlenom útoku. Šanca a to poriadna by tak mohla prísť. Čo myslíte, presadí sa Šik v nemeckom celku? Koľko gólov nastrieľa? Napíšte do dokumentu. Život prináša skutočne zaujímavé príbehy. Emre šanca rozhodol opustiť Liverpool a nepodpísať s anglickým celkom zmluvu. Miesto toho sa vybral do Juventusu. Taliansky celok síce vyhral série A, Liverpool však získal titul v Lige majstrov. No aby toho nebolo málo, túto súťaž si minimálne do decembra nemecký záložník za Juventus ani nezahraje, pretože sa nevošiel na jeho súpisku. Spolu s ním nie je na súpiske ani zranený Giorgio Chiellini, čo je ale logické, keďže je na jeseň aj tak out a rovnako v chýba aj Mário Mandžukič. Kluby mi niečo minulý týždeň sľúbil. Prišla mi ponuka z PSG, ale ja som sa rozhodol, že zostanem v Juve. Podmienkou bolo, že budem hrať v Lige majstrov. Budeme si o tom musieť porozprávať po reprezentačnom zraze. Vyhlásil pre nemecký Bild Emre. Svoj prestup do ruského Spartaku definitívne spečakil aj záložník Alex Král. Samozrejme, že ľudia v Česku Rusku Ligu veľmi nesledujú. Myslia si, že všetko čo je ruské je zlé, aj čo sa histórie týka. Ale Rusko sa za poslednú dobu strašne posunulo. Za posledných 5-6 rokov sa tam veľa vecí zmenilo. Povedal po 12 miliónovom prestupe bývalý záložník Slávie. Množstvo ľudí nechápalo prestup aj z toho dôvodu, že Sláviu čaká skupinová fáza Ligy majstrov, kdežto Spartak si Európu nezahrá vôbec. Práve k tomu sa v rozsiahlom rozhovore vyjadril aj Alex. Zápasy v lige majstrov sú krásne, takže ma to trošku mrzí, že si ich nezahrájem. Ja sa však pozerám oveľa viac dopredu. Myslím si, že som urobil správny krok. Predsa len je Ruská Liga ešte o level vyššie než Česká. V rebríčku koeficientu je šiesta a aj z tohto dôvodu je to posun. Budem hrať každý týždeň ťažšie zápasy, ako by som hral v Česku. Uzavrel král. Ako hodnotíte tento prestup vy? Napíšte do komentu. Prvé problémy musí riešiť Manchester City, ktorému sa zranil Emerick Laporte, ktorý už úspešne absolvoval operáciu kolena. Doba návratu je neznáma. City sa tak bude musieť spoliehať už na dvojicu klasických stopérov Otamendiho a Stonesa, po prípade vytiahnu Walkera, Možno Fernandíňa alebo niekoho z akadémie. Každopádne prvé problémy. Ďalší týždeň a opäť musíme riešiť rasizmus vo futbale. Opäť v Taliansku a opäť v Kaliari. Tentokrát to schytalo Romelu Lukaku, ktorý tak neprežil v Taliansku pekné privítanie, ale to sa ani nečakalo. Pritom ako šiel zahrávať penaltu bol zjavne urážaný, slovne a taktiež si musel vypočuť opičie zvuky od, ani nepoviem, že fanúšikov Cagliari. Proste od ďalších tupých ľudí. Potom, čo Sevilla stratila Ben Yedera, získala do svojich hradov ďalšieho 16 kráľa Javiera Hernándeza z West Hamu. Čikarito prichádza do Španielska po 4 rokoch, kedy hostoval z United v Reále Madrid. V 21. storočí je v topek ligách Čikarito najlepším mexickým strelcom, keď strelil 88 ligových gólov. Novú posilu hlási aj SSC Neapol, ktorý podpísal veterána Fernanda Llorenteho, ktorý naposledy pôsobil v Tottenhame. Talianský celok sa získal slušného hráča zadarmo na lavičku, do posledných fáz zápasu, kedy budú môcť zmeniť svoj herný štýl a byť nebezpečný aj zo vzduchu, čo im v posledných rokoch chýbalo. Veď inou hrozbu zo štandardiek bol snáď stoper kulibali. Arsenal po 6,5 roku opúšťa španielský ľavý bek alebo stoper na čo Monreal, ktorý sa vrátia do rodného Španielska, konkrétne do Realu Sociedad. Keďže je tento víkend medzinárodná prestávka, Slovensko čaká už dnes dôležitý duel s Chorvátskom, Česko hrá v sobotu o 15.00 na pôde Kosova. Ďalší duel odohrajú Slováci na ihrisku Maďarska v pondelok o 20.45, čo bude nesmierne zaujímavý duel z hľadiska slovensko-maďarských vzťahov. Češi hrajú druhý zápas v útorok večer proti Čiernej hore. Ako sa bude dariť obom reprezentáciám, typni do výsledky. Ešte tu máme aj zo pár faktov a zaujímavostí, ktoré som nezapracoval medzi riadky, tak si ich aspoň povieme takto. Timo Werner sa v posledných 10 zápasoch Bundesligy podílal až na 15 ligových gólov Lipska. 10 gólov tento útočník strelil, na 5 prihral. Union Berlin cez víkend porazil Borussiu Dortmund. Z posledných 20 domácich zápasov pod taktovku Ursa Fischera, tak Berlinčania prehrali len dvakrát. Z toho raz v Bundesliga s Lipskom. Jadon Sancho zaznamenal od sezóny 18-19 už 6 asistencií pre Paka alkasera. Nikto nikomu neprihral na gól viackrát. Už nová posila Marseille Valentin Rongier vytvoril od sezóny 18-19 v Ligue 1 95 šancí. Len Memphis Depay a Dmitry Payet ich od tejto doby vytvorili viacej. Poďme ešte na sľubený prehľad prestupov. Kmeňový hráč Chelsea Abdul Rahman Baba odchádza na ďalšie hostovanie. Tentokrát si vyskúša pôsobenie v Majorke. Simon Kier odchádza na hostovanie zo Sevier do Atalanty. V talianskom klube tak nahradí Martina Škrtela. Fiorentina získala do svojich hradov 22-ročného útočníka Pedra z Fluminense. Taliani zaplatili za tohto Brazílčana 11 miliónov eur. Chorvátsky útočník Nikola Kalenič prichádza do AS Rim na hostovanie z Atletika. Z Hoffenheimu odchádza aj Grifo. Freiburg ho získal za 7 miliónov eur. Ruský Zenit posilnil Čechom veľmi dobre známy Vyacheslav Karavajev. Ruský veľkoklub zaplatil Vitesse 8 miliónov eur. 32-ročný defendiny záložník Luis Gustavo sa stal novou posilou v Fenerbahče. Záložník Barcelony Rafinha bude hostovať v Celta Vigo. Westley Hoed zo Southamptonu pobudne ďalší rok v Antwerpách. Jehoen konoplianka sa vracia na Ukrajinu. Šachtar ho vykúpil zo šálke za 1,5 milióna eur. Chetafe sa posilnilo o krídelníka Chelsea Kennedyho, samozrejme len v rámci hosťovania. Southampton opúšťa Mario Lemina, ktorý pobudne rok v Galatasaray. Stá René vysolilo obrovské prachy za krídelníka Rafinha zo Sportingu Lisabon. Francúzsky celok poslal do Portugalska až 22 miliónov eur. Aby toho nebolo málo, tak zo Strasburgu privedli aj stredného záložníka Jonasa Martina. Simone Verdi na hostovanie do Torína, ktoré disponuje opciou na jeho kúpu. Fiorentina sa posilnila aj rašida Rashida Gezala, ktorý prichádza do Florencie na hostovanie z Leicester City. Už 25-ročný Lukas Piacón z Chelsea odchádza na ďalšie hostovanie, tentokrát do Rio Ave. Nant kúpilo za 8 miliónov eur Ludovika Blasa z Gamb. Krídelník PSG Chese bude hostovať v Sportingu Lisabon. Do rovnakého klubu miery na hostovania aj Janik Bolasi. Alen Halilovič bude hostovať z AC v hervéne. Lukas Silva sa dohodol z Realo na rozviazaní kontraktu. Shinji Okazaki sa ako voľný hráč dohodol s Hueskou. Toľko dnešné vilkoviny. Hoď tam tento hashtag, video nalajkuj a vidíme sa pri ďalšom videu. Zdraví ťa Vilko. Nazdar. No.